Toto je ultimate survival. Za nami idú nejakí domorodci! Ježišmaria! Im jebe, ideme dole! Háče po mne banány, kurva! Ideme! Chápete, pri zostupe je najdôležitejšie všímať si detaily, napríklad toto hovno v tráve, keď si všimnete. Jeho si môžete, takto si ho rozmažem po ksichte a s tým hovnom sa dá dobre ísť dole. Je to šupa. No, chápete, pozrite sa na hentých, oni nevedia, jak ísť dole, pozri hen, nevie nič. Oni doplatia, bliaka, doplatí. On musí doplatiť, ja vám vravím, že musí doplatiť. Pozrite sa tam, pozri. Ježiš, to je niečo zlé! Ježišmaria, to je niečo zlé. Ježišmaria. Hory! Všade sú hory! Hory! Hory majú oči! Ježišmaria. Dobre, vrátime sa k nášmu dokumentárnemu seriálu. Postupujeme divočinou. Pavúk! Pavúk niekde. Kde je? Tu je! Pavúka zjem. Takto? Bože. Ježiš, to je super. Dobre. Keď sme sa občerstvili, môžeme pokračovať ďalej. Musíte sa držať toto sú prasačie chodníky a ich sa musíte držať. Lebo i prasatá vedia, kade chodiť, kurva. Musíte byť, hlavne musíte byť človek s veľkým srdcom, aby ste zvládli tú cestu. Negente nám! To je hovedo. Pozrite sa. Čo robí. Pozrite sa na ňo. To čo je? To je niečo zlé. To je Ježišmaria. To je Matoa. To je grobian. Ty grobian. To je grobian skurvený. On nevie nič. Toto je Bear Grylls. Nejaký príbeh. Keď toto vidí moja manželka. Ne. Toto je príbeh, ktorý píše statočnosť sám za seba. To je príbeh proste. On vie sám, čo hovorí. Chápete? Tam. To je Pokémon. Pokémony. Všade sú Pokémoni. Tam je jeden. Pane Bože. Pokémon. Dosiahne identifikovateľný. 1001. Pokémon. Pane Bože. Hodím po ňom pokebal. Ideme, to je niečo zlé. Ježišmaria.